Takže dámy a páni, už sa síce dosť presúvame v čase, lebo ja už som sa pokúsil toto čistiť a podobne, avšak moja GoPro kamera bol celkom scam polský, lebo proste nejde. Čo som si donesol? Žltú fóliu, ukážem prečo. Tieto dzinziky, nebudem ukazovať prečo, pretože je to pomerne jasné. Sú ulomené v aute a kúpil som si pozor, nebudete vedieť odkiaľ, z Temu. Takéto šrobovacie, ja neviem, či bude vidieť ten závit, je tam vidieť ten závit. Takéto šrobovacie, chcem to vyskúšať, že či to vlastne bude niečo iné, potom by to mohlo byť ľahšie. No a toto je teda môj tátošík. On už bol aj vonku, neviem, či to bude vidno, je to vidno, bol už aj vonku, trošku sme ho prefrčali. Je to Porsche 944 z roku 1984 a milujem to auto, absolútne to auto milujem ho ešte predtým, som ho miloval, pardon, ako som ho vlastnil. Proste pre mňa je toto absolútne auto. Pre mňa možno, dobre, 968, ale tu rátam ako 944 S3, tí čo viete, tak viete. Ale pre mňa je toto proste geniálne auto, absolútny vrchol, ktorý ja osobne môžem dosiahnuť. Lepšie auto z tejto doby možno ani není. Alebo minimálny koncept. Koncept auta, rozložené váhy 50x50, presne 48x52 pre zadok, a to z dôvodu Transaxlu. Čo znamená vlastne ten Transaxl, úplne v skratke, znamená to, že vzadu je prevodovka a vpredu je motor. Jediné vady, muchy, ktoré tam sú, je, že oprava je fakt akože náročná. Stačí si pozrieť videá na YouTube a zistíte, že to není len tak. V zásade tam ide taká rúra dlhá až dozadu do prevodovky, taká tyč a tá sa vlastne opotrebovala túto vzadu zúbky. Povedali by ste si, že síce je to 1984, tá reakcia medzi tým pedálom, motorom a celkovo výkonom a potom ešte tou prevodovkou, ktorá je až vzadu spojená, tak bude celkom oneskorená, avšak ja osobne by som povedal, že teda opak je pravdou. Síce je pravda, že s touto motorizáciou, tu aj ukážeme, je to 2,5 liter, čo znamená, že vlastne je to základná verzia. Samozrejme potom modely ako S alebo S2, ktoré už majú vlastne dvojvačku. S má 16, viem to vlastne aj S2, ale tam už je 3 liter. Čo sa týka S2, tak to už je absolútna raketa. Tam to má nejakých 211 koní, pričom teda keď to porovnávame s turbom, je to približne o nejakých 10-15 koní menej. Taktiež, keď to vlastne tak porovnáme, tak v turbe je 2,5 litrový motor, ktorý je istým spôsobom upravený. Čo sa týka S2, tak S2 je 3 liter, ktorý v tej dobe bol najväčší 3 liter, neviem či na svete, ale viem, že bol najväčší 3 liter minimálne v Európe. Všeobecne, samo o sebe to auto vyzerá krásne. Chápeme sa? Proste tá silueta toho auta je niečo neskutočné. Kolesa sú tam 15, až tak nevyzerajú, to sú cookie cutery, ktoré teda sú hodné trošku renovácie, nakoľko sú dosť opotrebované a tie lemy by chcelo vyleštiť, avšak ja premýšľam, že tam kúpim nové. Okrem kolies, ktoré tu mám, tak ja mám OM-kový doplnok a to je tento spodný spoiler, ktorý vlastne sa dal dokúpiť, dá sa ešte dokúpiť teda turbo verzia. Čo sa týka interiéru, ako môžete vidieť, ja mám starší interiér, kto sa vyzná, tak vie. Tento interiér bol navrhnutý, skôr by som povedal, že taký viacej Volkswagen ako Porsche, z toho dôvodu, že vlastne on je zobratý z 924. Rozdiel oproti 924 a 944 sú tieto budíčky, ktoré sú žltej farby. Mne sa to veľmi páči, musím byť úprimný. A čo bol problém s týmito palubovkami je to, že praskali, hej. Ja vám to možno aj ukážem, a možno aj nie. Ja mám kryt palubovky, čo znamená, že pod tým je to absolútne popraskané. Investície idú inde. Napríklad do tohto koberca, ktorý je podľa mňa z novšej verzie, ale nie som si úplne istý, už iba kvôli tomu výstrihu. Dôvod, prečo som si kúpil tento koberec, je práve tento. On je celý, je dokončený. Ten, čo tam mám ja, netuším, akým spôsobom sa tam dostal, ale ako môžete vidieť, on není kompletný. On tam je ukončený. Čiže netuším, či to je nejaká fušerská práca alebo čo, ale je tam ten, čo tam nemá byť. Zároveň sedačky sú v perfektnom stave, avšak taktiež mi úplne neladia s interiérom, nakoľko je to hnedá koža. Možno jediné krivé slovo, ktoré by som na to auto povedal, ale samozrejme to prichádza s tým vekom,
je to, že nemá servo, čo znamená, že nemá posilňovač riadenia. A to trošku akože, nie že mi vadí, ale niekedy sa pekne namakám. Čo sa týka tejto srandy žltej, plánujem tieto spraviť. Zároveň tieto tu mám zle nalepené. Ale možno ich nechám tak, ako sú, lebo predsa len není to nejako úplne viditeľné. A to je všetko. Toto ide do kufra, toto ide nové, kolesa by mali ísť nové a budeme ready na sezónu. Si všetko za mňa. Dúfam, že sa vám videjko ako tak páčilo. Niečo tam bude aj z tej GoPročky, ale bohužiaľ tam toho veľa nebude. A pri ďalšom videu, čau.